Zlú postačí, aby dobrí ľudia mlčali. Viete, že sme tretí najchudobnejší štát v Európskej únii? Pýta sa Dagmar Vanečková. Po viac ako dvoch rokoch hrôzovlády SAS sme rodina a za ľudí pod vedením Oľano, od volieb 29. februára 2020. Je na tom naša ekonomika? katastrofálne zle. Sme tretí najchudobnejší štát v Európskej únii. Vyplýva to z údajov Európskeho štatistického úradu Eurostatu za prvý štvrť rok tohto roka. Podiel hrubého domáceho produktu na obyvateľa sa považuje za spoľahlivý ukazovateľ ekonomickej prosperity toho, ktorého štátu. V rámci Európskej únie má najvyššie HDP na obyvateľa trpasličie Luxembursko, kde jeho úroveň presahuje priemer EÚ až o 177 Za ním však nasleduje z hľadiska veľkosti s nami porovnateľné Írsko, ktoré priemer EÚ prekonáva o 121 Tretie je Dánsko s plus 33 nad európskym priemerom. Holandsko s 32%, Švédsko s 23%, Belgicko s 22%, Rakúsko s 21% a Nemecko s 19% nad priemerom Európskej únie. Pod európskym priemerom je teda väčšina európskych štátov, napríklad aj Taliansko, Španielsko, Portugalsko, Či slovinsko. Ale najhoršie je na tom Bulharsko, ktoré je až takmer o polovicu, o 45% pod priemerom Európskej únie. Druhé od konca je Grécko s 33% pod priemerom. A len o niečo lepšie je na tom Slovensko. Sme takmer o tretinu, o 32% pod priemerom Európskej únie. Teda tretí od konca. Pred nami sú všetci naši susedia. Rakúsko, Česko, Poľsko a aj Maďarsko. Ale nebolo to tak vždy. Podľa údajov americkej CIA, predstavte si, táto spravodajská agentúra má podrobný prehľad aj o ekonomike na celom svete. Slovenský hrubý domáci produkt vzrástol na konci roku 2008 v porovnaní s rokom 1993 o 81,8 čo sa prejavilo v jeho veľkosti na obyvateľa. V roku 2008 to bolo 22 600 dolárov čo znamenalo pre Slovensko 55. miesto spomedzi 229 štátov sveta a skok v porovnaní s rokom 2004 o 8 miest vyššie. V roku 2016, po našom 8-ročnom pobyte v eurozóne, dosiahol hrubý domáci produkt na hlavu 31 200 dolárov, čím sme sa zaradili na 60. miesto vo svete. Pri porovnaní so susedmi to vtedy bolo menej ako v Rakúsku. Rakúsko bolo so 47 900 dolármi 32. na svete. A tiež to bolo menej na Slovensku ako v Česku. To bolo s 33 200 dolármi 57. na svete. No Slovensko tesne za ním s 31 200 dolármi. Až za nami bolo Poľsko, ktoré s 27 700 dolármi bolo 68. na svete. A bolo za nami aj Maďarsko, ktoré s 27 200 dolármi na hlavu bolo 70. na svete. Dnes po úbohom vládnutí hašterení sa. Je to teda veľmi zle. Aktuálne na tvorbe hrubého domáceho produktu na obyvateľa predbehli už nielen poliaci a maďari, ale aj Rumúni, lotyši a chorváti. A tak sa celkom prirodzene pýtame, koľko mesiacov vládnutia ešte potrebujú Hegerovci, Matovičovci a Sulíkovci, aby nás predbehlo aj Grécko a Bulharsko.